Dáme. Videl si, tak ja to asi by Čo? Čo si hovoril? Niečo si hovoril, nie? Čo hovoril? Čo si hovoril? Čo? Čo si hovoril? Ja sa pýtam. Fú hovoril. No čo musíš hovoriť na tom videu? Na čo? Sme tu vonku s A však aj Kubím. minulé to nešiel zvuk, tak čo chceš? Sme tu vonku s Kubím. Svieti slnko. My sme si zahrali futbal. Dal si šluk. On si dal šluk. Dal si šluk. On si dal. Si dal. Neviem prečo si oniká. Ja. Mám kopačky. Polo rozpadnuté. To nevidno na videu. Jak nové. Mám šluk v sebe. Čo hovoríš? Že máš šluk v sebe. Ty na to teda vyzeráš. Ja na to určite nevyzerám. Nie. Ja som tak seriózne. Ale mohol som to pozerať. Čo? Lebo prečo slnko si to pozeral? Neviem, určite tak seriózne. Jo, snažil, ale slnko. Aha, teraz je v pohode. Koľko už má? Neviem, nepíše, iba odrátal ako koľko. Úplne jasné, že si spajčí. Na čom? Na čom? Na sedačke. Ostrý.